70 rokov je odvtedy, ako v Novej Bani v kostole počas sviatku Roľníckej nedeli začali ľudia asi spontánne vyzdobovať svoj kostol. Teda vieme kedy, ale minimálne teda ja neviem kto a prečo to začali robiť. Takže správne ste uviedli, bola to posledná septembrová nedeľa v roku 1954, keď vtedajší kňaz a farár našej farnosti v Novej Bani, kanonník Tonheiser, aj s našou miestnou hrobárkou Lojzou začali túto roľnícku nedeľu sláviť. Od toho času až do roku 2024, nepretržite, každý rok sa to tú poslednú nedeľu septembrovú toto koná. Aj počas zlých alebo nedobrých období covidu sa táto naša roľnícka výzdoba v našom kostole konala. Slúžila sa omša, keď nedalo sa slúžiť v kostoloch, bola zákaz združovania, tak sa roľnícka omša slúžila v našom pútnickom mieste Kohutovo. A odtedy veľa sa tu vymenilo, veľmi veľa známych osobností, počas ako slávili sa tieto sväté omše. Naposledy, poslednú túto septembrovú nedeľu, koncelebroval túto svätú omšu náš banskobystrický diecézny biskup monsignor Marian Chovanec aj spolu za asistencie nášho pána dekana Petra Mišíka a nášho kaplána Jožka Mikuláša. Táto slávnostná svätá omša, keď prejdeme do dnešných dní, sa konala vpredu, išiel ministrant s krížikom, za ním idú ministranti, za ministrantami idú krojovaní roľníci a roľníčky z Novej Bani. A tu človek by to musel na vlastné oči vidieť, že od maličkého batolaťa až po 80-ročného roľníka všetci sú poobliekaní v krojoch a so sebou nesú aj ženín košík s koláčikmi a muži samozrejme, no čo budú niesť, len ako tú fraštičku aj so štampolíkom. Za nimi ide potom už ľudia, ktorí to budú ako koncelebrovať a slúžiť svätú omšu, ako náš pán dekan aj s pána biskupom. Keď sa svätá omša skončila, alebo lepšie povedané pred ukončením svätej omši, máme krásnu našu slovenskú, našu novobanskú hymnu, roľnícka hymna, ktorá sa spieva po stojačky v kostole a pán biskup bol veľmi dojatý touto slovami tejto hymny. Keď sa celá svätá omša skončila, tieto roľníčky a roľníci, tie košíky, čo mali pred oltárom, tak košíky zobrali, vyšli s košíkmi von, muži samozrejme si zobrali tie fraštičky so sebou a pred kostolom už vyhrávala dychovka novobanská, ľudová kapela, ženy ponúkali koláčiky z tých košíkov, na muži samozrejme, že nalievali tú slivovičku alebo jablkovičku, čo si už dopálili. A ešte taká rarita bola aj vonku, pred kostolom, že sme mali výstavu aj nielen vo vnútri tohto ovocia, krásne vyzdobené oltáre, ale vonku boli aj staré ešte Zetory 25-ky, traktory, stará mláťačka, drevená mláťačka a všetko v pojazdnom stave. A pred požehnaním ešte potom pán biskup prejavil záujem aj o tie traktory, aby vám tie traktory ešte aj ďalej slúžili na dopestovanie tej úrody, ako ste, tak vám požehnám aj tie traktory. A po skončení svätej omši prišiel pán biskup von a požehnal, riadne posvetil aj tie traktory, aj s tou drevenou mláťačkou. To bol asi tak priebeh tej svätej omši. Človek to takto len tlmočí slovami. Jasne. Ale keď to človek vidí na vlastné oči, to je nezabudnutelný zážitok, ja by som povedal, až do konca života. Dobre, pre tých, ktorí to takto nepoznajú, nikdy to nevideli, je to takáto, myslím, táto slávnosť, vyslovene ten jeden deň, tá jedna omša, niečo špecifické pre Novú Baňu, alebo takéto omše sú všade v podstate po celom Slovensku, len nie v takom šate, by som to nazval. Špecificky je to robené, áno, Nová Baňa. A Nová Baňa bola prvá
tom roku 1954 na Slovensku. Predtým sa to nikde. Nová vojna s tým začala a začalo sa to už rozmáhať v posledných doboch, do poslednej dobe aj po Slovensku. A už vo viacerých kostoloch majú túto výzdobu, ale takéto obrazce, ako sú tu, tie lepené, čo sú stojaté, sú lepené, čo sú rovné, to sú sypané. Také obrazce málo kde vidieť ešte na Slovensku. Jasne. Asi to vždy skončí pri nejakom košíku s ovocím, so zeleninou. Áno, ale také je. A ešte, čo sa musí k tomuto dodať? Veľa ľudí, keď sprevádzam takto v kostole, sa pýta, a čo bude s tým ovocím, s tou zeleninou, čo máte tu vystavené? A hovorím, sú na tu 4 organizácie. V Novej Bani 2 detské domovy, 1 dom dôchodcov a štvrtá organizácia je bohoslovecký seminár v Nitre. Čiže to rozdávate. Toto ovoce a zelenina ide do týchto organizácií. Dobre, tak poďme k tomu, lebo to, čo každý vidí, tak to je tá jedna slávnosť, jedna omša, ale potom ďalšie 2 týždne zhruba to chodia ľudia obdivovať. A samozrejme majú spústu otázok, možno aj na vás a možno, keď nie ste tu momentálne, tak samozrejme sa nedozvedia. Tak poďme ich postupne zodpovedať, kto to sem nosí, kto túto krásu vlastne vytvára. Pán dekanáš, týždeň pred tým, ako sa má realizovať táto svätá omša, na omši vyhlási, že by som poprosil roľníkov a roľničky z Novej Bani od pondelka do utorka doniesť svoje produkty, jablčka, zeleninu a ostatné, čo je tu vyzdobené. To všetko sa zloží pri vchode do kostola. Od utorka až do piatka naše ženy, roľníčky a gazdiny, všetky jablčka, čo sú ovocie, hrušky a takéto, všetko je vyutierané. Až máte zábery také, tak tie jablčka sa pekne blízkajú. A v piatok večer už táto výzdoba musí byť na komplet hotová. Nad všetkým týmto dozerá náš pán dekan, ktorý určí na začiatok tému, aká téma bude výzdoby tohto roku. A téma tohto roku bola výzdoba retro. Čiže zastaralé, ako ste aj určite nafilmovali si tie pruhy, čo sme videli, drevený fúrik, ten tragár, čo tam máme a podobné veci. Takže to je retro. A takú raritu máme, že máme aj kútik vyzdobený ovocím a peknou veľkou včielkou ústav hrabiny, telesne postihnuté deti v hrabinách, čo sú, tak jeden kútik nám robili aj oni. A pravidelne nám robí každý rok cirkevná škola, ktorú tu máme. Cirkevná škola má jeden oltár, tiež každý rok má pekné námety a dá sa povedať, že oni si to už tradujú každý rok aj cirkevná škola do Jebani. Teda aj oni prispievajú aj oni, teda pravidelne niečím. Dobre, no ešte takéto tieto jablčka a rozsypanú nejakú pšenicu, zrno a tak ďalej, nejaké ikebany s kvietkou alebo klasou, to si viem predstaviť. Ale zaujímajú ma a pravdepodobne aj všetkých ostatných práve tie obrazy, ktoré asi to nespravia za tie 2-3 dni tu v kostole. Nie, tie obrazy, čo vidí, čo sú lepené, čo máte nasnímané, tie si berú ako tie gazdinky domov. Len to musím trošku aj tak vyzdvihnúť, nie len gazdinky, ale máme jeden oltár, ktorý každoročne tiež vyzdobuje naša detská lekárka, ktorá si ten svoj oltárik vyzdobuje. Volá sa doktorka Tužinská. To už pravidelne každý rok si ona berie. A takou dušou po pánovi dekanovi nášom je jeho, tak kuchárka dá sa povedať, ktorá robí obrazce, alebo obraz má pred obetným stolom. Je to Juditka Bohdalová. Tá je tiež ako taká druhá duša pri tejto výzdobe nášho kostola a tie obrazce, všetko, čo ste videli, zadeluje, že my to dáme tam, to dáme tam a takto. To je už tak aj v jej režii, dá sa povedať. A koľko ich je, tých žien? No, spomenuli žien, ste dve, ktoré robia tieto obrazy? Áno, tie lepené to už potom, čo pomáhajú, to sú už viaceré
No myslím, takých 6-7 viac to nebude tých žien. No, 6-7. To je aj čo to ukladajú, všetko, čo robia tie osoby. Táto Juditka Bohdalová povie, tam ide to, tam ide to, a že to už tam zrežirujú a poukladajú. Jasné. No povedzme pre divákov, lebo neviem, či až tak dobre to na tej obrazovke budú vidieť, z čoho sú tie obrazy vlastne robené. Treba hneď povedať, že nie sú malované. To není malované, nič tu není malované, nič tu není umelé, nič tu není z PVC. Všetko, všetko je z darov prírody. To je, teda, keď sa pozrieme napríklad na obraz za vami, tak... pozrieme na obraz za mňou, toto je... Pana Mária pozerá na svojho syna, pána Ježiša, ako mu krváca srdce. To dnes je jeden z takých najkrajších obrazcov, čo vidím, keď svoja matka pozerá na syna, ako mu krváca srdce. A keď sa pozrieme sem ten žltý obraz, čo je, či je lemovaný ten žltý obraz, to je pomretá kukurica, kukuričná krupica, a dookola je taký rámik spravený tiež ešte z fazulky. Aj tuto ďalej sú lieskovce, rýža, fazula, makovičky máme. Takže všetko, všetko toto je len z darov prírody a z darov zeme. No a ten samotný obraz, tie farby, to je z čoho vlastne? To sa, predloží sa obraz, odfotený farebný obraz, a oni z toho svojím umom dokážu spraviť aj tie tiene, všetko. Ako sú na tom obraze? No, ale z čoho to robia? Tiež je to zelené, dajme tu, tam môže byť mak, tam môže byť proso, tam môže byť rýža a takéto múka, grísová múka, alebo krupica grísová, takéto. To všetko, všetko je len... Čiže všetko... Nič tam není, umielina žiadna. Nazvíme to z jedlých produktov, semiačok áno, v podstate. Áno, áno. Hej, žiadna, obrazy, žiadna umielina tam není. Obrazy sú vyskladané. A koľko ich robia tieto obrazy? To už každá individuálne si robí doma, každá táto gazdina, lepšie povedaná tá rolníčka, ako ju nazveme. No, pani doktorka asi veľmi nebude rolníčka, no ale... ale dúfajme, že ale prikladá ruku k dielu, ako sa povie. Takže tí rolníci, no každý ako sa cíti. No, možná, že niekomu to trvá týždeň, niekomu 15 dní, alebo 10 dní, alebo ako. Ale každý si to robí doma, má obraz pred sebou a podľa toho vzoru si to už lepí a vytvorí ten obraz. Mm-hmm. A to sa mi najviac páči, že ako je to z tých jednotlivých komodít, jednotlivých druhov, tieňované. Tie tieňe tam dokázať spraviť, to je tiež áno, také dozumenie. Semiačok a nejakých jadírov. Mm-hmm. Dobre, čo s tými obrazmi potom? Každý rok je teda iná tematická výstava. Niekde to skladujete alebo dávate Nie, niekomu? Nie, všetko, alebo... všetko sa toto, nepoviem, že zničí, ale sa to zruší všetko, zruší. A zatiaľ sa nestalo od toho roku 1954, aby sa jeden obraz tradoval aj na ďalší rok. Že by sa opakoval. Opakovať sa neopakuje. Každý rok sú nové tie obrazce a nikdy sa nestáva to, že aby sa to opakovalo rok po roku alebo takto. Alebo... Každý rok je úplne iná výzdoba, aj úplne iná tematika. Môžu tí ľudia, teda vysielame toto cez víkend, môžu si, ak by to chceli teda vidieť na vlastné oči, ešte pozrieť túto výstavu, dá sa? Táto výstava je dvojtýždňová, dá sa povedať. A tento týždeň a víkend, sobotu, nedeľu ešte sa dá pozrieť. Len už doteraz, tento predchádzajúci týždeň, sme tu mávali služby každý deň od rána od 7. do večera do 19. hodiny. Každý deň sa to dal celodenne pozerať, okrem medzi 12. a 13. bola obedná prestávka. A tento už druhý týždeň, a teraz keď sa bude vysielať sobotu, nedeľu, dá sa to ešte pozrieť v ráno pred omšou po omši a večer pred omšou aj po omši. Už není to celodenne otvorené. Čiže už... Už celodenné prehliadka nejako doteraz. Mali sme aj také prípady, že prišli autobusy, nahlásili sa autobus, po minulé roky aj tak bolo, prišiel za autobus ľudí, veriacich, poviem, z niektorého mesta, a mali to, prišli aj s kňazom, mali to aj svätú omšu pritom a pozreli sa aj túto našu výstavu. No, čiže ak to niekto nestihne ešte tento víkend v podstate, tak potom tak asi až budúci rok. Tak už najbližší pondelok sa táto výstava ruší. Všetky tieto obrazce, všetko sa odkladá, ovoce sa odkladá, ako som spomínal,
do tých detských domov, do domov dôchodcov, aj do toho bohosloveckého seminára do Nitry. A pondelok už to končí a nastáva zase všedný deň. Takže zase až o rok. Až majú, o rok, poslednú septembrovú nedeľ o rok. A až môžem ľudí aj zo Žanovicí vyzvať, ste tu blízko nás, príďte na budúci rok 25. poslednú septembrovú nedeľu na omšu. To je ozaj na nezabudnutelný zážitok na omši. Ďakujem za váš čas a za tieto informácie. Ja ďakujem televízii Žanovickej za to, že som tu mohol vystúpiť.